Oci? No? Prepáč. V pohode. Nie je to v pohode. Zachovala som sa hrozne a ublížila som ti. A to len kvôli debilnej kamoške. Je to krava. Ale Danica za to nemôže. Akože nie. Pozri. Z lásky robia ľudia divné veci a vtedy nie sú úplne pri zmysloch. A Danica je zaľúbená. A čo ty vieš o láske? No, čudovala by si sa. Neverím, že si bol niekedy do niekoho. Na to by som sa stavila. Prehrala by si. Tak kedy? Napríklad teraz. Len mi nehovor, že do Danici, lebo ma porazí. Nie. Som zalúbený totálne a úplne mi z toho hrabe. Presne ako Danici. A do koho? No tak to nie je také ťažké uhádnuť. Lucia. Áno, som zalúbený. Totálne. Tak to je trapas. Je. A je to úplne zúfalé.